Mne sa stal taký príbeh. Ja som išla jedného dňa na autobus, to bolo 21:30 večer. Normálne na mňa v tej tmavej časti s kríkou vybehol typek. Väčšina trestnej činnosti cudzincov na Slovensku má v roku 2026 charakter bežnej kriminality. Drobné krádeže, incidenty pod vplyvom alkoholu, alebo ide o ekonomickú trestnú činnosť jednotlivcov. Není to pravda, úplná, že ide iba o bežnú kriminalitu. Nie. Narastla aj násilná kriminalita. Narastla násilná kriminalita a gangové správanie. Ja vám poviem tak, my máme v Žiline veľký problém s gangami. Strašne sa to utajuje, nikto to nerieši a pod koberec sa to zametáva. Veľa ľudí, naozaj, že veľké množstvo ľudí na Facebooku píše do rôznych skupín, kde sa združujú Žilinčania, okres a región a tak ďalej, že sa boja chodiť v noci sami, lebo nám tu behajú proukrajinské gangy. Strach medzi Žilinčanmi. V meste sa šíria obavy zo skupiniek tínedžerov, ktoré si vraj vyhliadajú osamelých ľudí a okrádajú ich. Šíri sa to najmä na sociálnych sieťach a ľudia sa necítia bezpečne. Dnes sa k problému vyjadrilo mesto aj polícia. Pozornosť vyvolal prípad z polovice apríla. V širšom centre mali dvaja tínedžeri zhodiť na zem a okradnúť mladého muža. Tohto mladého človeka naša hliadka, ktorá priamo kontrolovala ulice, z našich rúk si ich priamo prebrali teda policajti. Toto boli osoby mimo Žiliny. Polícia prípad vyšetruje. O podobných situáciách však ľudia hovoria už dlhšie, najmä na sociálnych sieťach. Medzi obyvateľmi sa šíria informácie o nebezpečných skupinkách, ktoré sa pohybujú po meste. Večerné prechádzky si preto mnohí radšej rozmyslia. Počula som o tom, ale sama nemám skúsenosť. Dávate si možno väčší pozor? Asi áno, som taká opatrnejšia. Na Facebooku, hej, aj som to videla, že sú takí mladíci, čo chodia. No jasne, človek sa bojí večer už tu chodiť po Žiline. Strašné, to je niečo hrúza, čo sa to robí. Ja neviem, či sú to presne Ukrajinci, môžu to byť aj Grúzinci, môžu to byť aj Rusi a tak ďalej. Ale pointa je tá, že sú to proste ľudia, ktorí rozprávajú ruštinou alebo ukrajinštinou. A napríklad ja sama to tiež moc neviem rozlíšiť. Boja sa ľudia chodiť vonku. Ja si pamätám, že ja keď som bola mladšia, pred nejakými 5-6 rokmi, tak nebala som sa chodiť večer po Žiline. Chodila som aj s kamarátmi, chodili sme skupina aj po 10:00 a nebala som sa. Teraz vám poviem rovno, mám 24, bála by som sa. Nešla by som. Také skupiny, čo sa nám pohybujú po Žiline, to je naozaj že nebezpečné. To nehovorím o tom, ako sa tu na cez Žilinu pašujú drogy a zbrane. Primátor mesta sa k tomu aj vyjadroval, ale samozrejme zametalo sa to pod koberec, nič také sa nedeje, polícia, nešírme paniku, veď máme kamery, všetko v poriadku. Není všetko v poriadku, vôbec není všetko v poriadku. A dokonca ja vám poviem jeden príbeh, čo sa mne stal. To bolo ešte pred rokom asi. Nebudem hovoriť, že kde bývam, práve kvôli tomu. Ale tam, kde bývam, keď chcem ísť na autobusovú zastávku alebo na vlak, musím prejsť cez taký most, cez rieku a potom v podstate cez taký slepý úsek, kde nie sú svetla. Na jednej strane sú dva domy a na druhej strane je rieka a kríky, stromy, tráva. A není tam žiadna pouličná lampa, žiadne pouličné osvetlenie. Je to, ja neviem, môže to byť 20 metrov, 30 metrov, taký fakt, že krátky kus, ale je to proste v tme. Takže vy keď idete, tak idete, že svetlo domy, tma, potom ten mostík a potom zase svetlo. A mne sa stalo, že ja som išla jedného dňa na autobus, to bolo 21:30 večer. Normálne na mňa v tej tmavej časti s kríkou vybehol typek. Aj vybehol na mňa, skočil predo mňa z tých kríkov. Ja som normálne ostal v šoku. Ja som ani nezakričala, ani nezavrešťala nič. Ja som bola normálne, že v šoku, jak keby som videla ducha. Alebo ja neviem, čerta, diabla. Úplne som bola z toho, že v šoku. Kapucu na hlave, taký proste mladší, asi v mojom veku podľa mňa. Mikina, tenisky, veľké rozťahané nohavice. Očividne bol pod nejakým vplyvom nejakých drog alebo niečoho, lebo zvláštne sa správal a ja teda som zostala v šoku, potom som sa rýchlo spamätala, išla som troška ďalej, akože nebežala som ani nič, lebo povieme to je najhoršie, čo môžete spraviť. Nebežala som, išla som normálnym krokom, ten týpek normálne ostal stať, pozeral sa za mnou, ja som sa takto pozerala dozadu, on sa pozeral na mňa, asi chvíľu sa rozhodoval, či sa za mnou rozbehne alebo nie a potom ma nechal tak. Ja som sa vtedy, ja vám poviem, som sa bála. Všetci svety pri mne stáli, no všetci anielikovia okolo mňa ma strážili
lebo akože toto bol úlet. A to ja nebývam niekde v nejakých nebezpečných častiach a nikde, práve, že ja bývam v celkom dosť takých bezpečných častiach, by som povedala. A potom to bolo aj v nejakých regionálnych novinách, že nám tam beha nejaký takýto pojašenec totálny. Ale no, mne sa toto stalo.